Ahojte, my sme sa dneska spontánne s Patrikom rozhodli, že ideme vyskúšať prvý vstup do fitka zadarmo, spontánne po práci. Ja idem s mrkovou taškou, ktorú nosím vždy pre istotu so sebou. Patrik mi požičal oblečko, že výsť prvýkrát vo fitku, tak to bude veľká. Tak my sme už na veľkej ceste do fitka. Patrik býva hneď vedľa kvadria a do práce to má 3 minúty. A keď nestíha, tak minútu. Však myslím, že do toho výťahu prišli tí ľudia. Veď sledujem ľudí, nie? Automaticky nejdem tam, kde nikto nejde. Asi to môžeme rozmyslieť. Ako doma. Takže odchádzame z tohto disco klubu. Tentokrát vedú Patrikovi, nechal som sa niektorýkrát ostrihať.